Ak sa chcete naučiť háčkovať, tak ako prvé by ste sa mali naučiť dve základné veci. A to je základná slučka, ktorá sa používa pri reťazke, ako základ reťazky. A reťazka sa používa pri háčkovaní oblečenia, napríklad šály, čiapky, svetríky alebo deky pre dieťa. Alebo teda ešte rôzne časti hračky, ktoré sa háčkujú v radoch. To je základ. A druhá vec, ktorú by ste mali vedieť, je háčkovanie magického kruhu. To je úplný začiatok háčkovania do kruhu a to sa využíva väčšinou pri hračkách. Ja vám v tomto videu ukážem, ako si urobíte slučku, teda úplný základ. Takže zoberieme si priadzu, na to háčik nebudeme potrebovať. Obtočíme okolo jedného prsta. Môžete si nechať aj dlhšiu tú šnúru, ale táto vám vlastne ostane úplne na začiatku, tá nebude potrebná. Takže obtočíte okolo prsta krížom. Nerobte to veľmi napevno, aby ste si to vedeli dať dolu z prsta. Takže obtočíme, stiahneme to dolu z prsta a ostane nám takýto ako praclík. Takže si to stále držíme, chytíme tú priadzu za ten jeden konček a potiahneme. Šup. A ostane nám tuto jeden koniec a tuto táto slučka. Tak slučku si otočíme a môžeme začať háčkovať reťazku. Reťazku vám ukážem v ďalšom kroku, v ďalšom videu.